Dobrý deň, dámy a páni. Vítajte vo videu, v ktorom vám predstavím jeden veľmi, naozaj skutočne veľmi zaujímavý nemecký a kvalitný projekt s názvom FutureNet, kde môžete zarábať úplne zdarma bez akékoľvek investície. Samozrejme pre tých, ktorí to myslia vážne, je tu možnosť začať zarábať už od začiatku oveľa viac, a to vďaka jednorázovej investícii $10, čiže iba jednorázovo investujete $10 a zarábate stále viac a viac. A poviem vám neskôr vo videu, akým spôsobom a aké to má výhody. Takže poďme na to, čo sa vlastne jedná. Je to taká sociálna sieť, ktorá spája všetko multimediálne dokopy. A to sú hudba, filmy, videá, elektronické knihy, elektronické návody, hry, obrázky, dokumenty a aplikácie, ja neviem, čo možné, čiže všetko, čo sa týka multimediálneho sveta, je to v jednom. Veľmi zaujímavé je to, že máte denné zárobky. Oproti teda Facebooku, Twitteru tu zarábate, ale poviem aj taký rozdiel, napríklad oproti TSU, čo veľa ľudí možno pozná, tak oproti TSU sa tu zarába asi toľko, ako vlastne keď ste tu samotár, sa tu zarába asi toľko, ako by ste mali v TSU niekoľko desiatok, stoviek aktívnych ľudí. Takže ako samotár naozaj zarábate veľmi veľa. Napríklad človek, ktorý prakticky zarába na základe svojej vlastnej aktivity, je to zakladateľ tohto celého, tak zarába vlastne na základe svojej vlastnej aktivity bez ohľadu na to, že má nejakých registrovaných ľudí v štruktúre, zarobil za prvý týždeň okolo $6, čo je naozaj veľmi zaujímavé a to prakticky ešte len rastie. Ešte to len všetko bude stále vyššie a vyššie. Tá sieť je úplne v začiatkoch naozaj v plienkach. Takže čo sa týka mojej aktivity, ja som tiež v tomto projekte niekoľko dní a asi s takou aktivitou, že som sa prihlásil, pozrel, čo tu je, čo tu ľudia píšu, či tu náhodou nie je nejaké video a tak ďalej, nejaké ohľadom tohto projektu. Zadal som možno nejaký obrázok, niekomu som niečo lajkol a odišiel som preč. Čiže možno som tomu venoval 2 minúty denne. Úplne veľmi málo. Takže poďte si pozrieť, ako som vlastne ja zarobil. Sú tam maličké sumy naozaj, že začal som 2 centy, 7 centov, potom som mal 21 centov, to asi preto, lebo v ten deň som spravil upgrade, 6 centov, 2 centy, 4, 4, 6. A tu sa pozastavím, tu som trošku zvýšil aktivitu, mierne som zvýšil aktivitu, pretože ja to zatiaľ som doteraz testoval a tu som zaregistroval 2 ľudí, alebo 3, s ktorými som začal iba písať. Hej, som jednoducho im niečo napísal, použil som rovnakú aktivitu ako predtým, čiže zadal som možno 2-3 obrázky a to je všetko. Hej. Časovo rovnako, možno niečo viac, pretože som niečo napísal tým môjim známym a získal som dvojnásobok toho, čo napríklad predošlý deň. Čiže zarábate na základe času stráveného na tejto sociálnej sieti, zarábate na základe vašej aktivity, koľko príspevkov možno dáte, koľko textov pošlete, koľko správ napíšete ľuďom a tak ďalej. Na základe toho ste platení. Na základe vašej aktivity, ničoho iného. Čiže iba na základe toho, čo vy na tej sociálnej sieti spravíte. Nie na základe toho, čo spravia vaši ľudia. O tom neskôr. Teda takto môžete zarábať sami. Ako viete, už som povedal, na základe normálnej skutočnej aktivity, ako by to bol Facebook, by ste zarábali možno okolo $5-6 za týždeň. Takže je to celkom zaujímavé na sociálnu sieť a určite oproti Facebooku, ktorý blokuje a jednoducho z ničoho nič vám niečo obmedzí a sleduje vás a podobné veci, FutureNet o tom vôbec nikdy nebude a bude to jednoducho otvorené pre vás a otvorené preto, aby ste zarobili. Poďme teraz na to, čo znamená ten upgrade pre vás. Čo znamená ten upgrade? Určite
to veľa ľudí zaujíma, takže ja si kliknem na back office. Upgrade teda znamená to, že vy si zakúpite nejaké možnosti, stanete sa členom a získate tento strom napríklad za $10. Takže ja už som v tom strome, ja odkliknem a uvidíte, ako to tam vyzerá. Čiže máte tu takú štruktúrku 3, 9 a 27 ľudí. Dokopy teda je to 39 ľudí a z každého človeka, ktorý vám tam aj padne zo sponzorskej línie, mne tu napríklad spadol nejaký Peter, získavate 50 centov. Ako vidíte, máme tu 50 centov. Takže z 39 ľudí po 50 centov je to celkom zaujímavý zárobok, plus popri tom ešte aj tie vaše denné zárobky a neskôr, čoskoro si zarobíte určite aj na tie ďalšie členstva. Samozrejme, že nemusíte ich zakúpiť, ale môžete. Vás automaticky systém vyzve e-mailom, že máte možnosť, že máte tam už $25 napríklad a môžete si spraviť upgrade na Basic. Okay. Čo znamená ešte ten upgrade? Ten upgrade znamená, že vy si zakúpite tzv. Multimediálne body. Media points sa to volá. A na základe tých media points alebo multimediálnych bodov alebo mediálnych bodov môžete si zakúpiť v tejto sociálnej sieti nejaké filmy, videá, hudbu, čokoľvek, čo bude k dispozícii sociálna sieť samotná používať. A taktiež čo budú používať ľudia v tejto sociálnej sieti. Čiže aj vy, keď budete chcieť, budete mať nejaký fakt krásne odfotený obrázok niečoho, alebo naozaj veľmi zaujímavé video, alebo nejaké zaujímavé dokumenty, môžete si to hodiť na túto sociálnu sieť. Dáte za to napríklad, že získate 10 bodov za to, alebo to budete predávať za tých 10 bodov, tak jednoducho môžete na základe toho zarábať. Ak robíte nejaké dobré webináre, nejaké dobré návody, zadáte si napríklad 10, možno 20 bodov, môžete aj 100, keď chcete, a ľudia si to jednoducho zakúpia. Takže takýmto štýlom to funguje a z toho všetko zarábate vy, z toho všetko ide do štruktúry a z toho všetko ide niečo pre spoločnosť, čo v konečnom dôsledku znovu až 90% prerozdelí medzi členov. Preto sú tu vyššie zárobky ako v CU, alebo v TSU napríklad, pretože to nie je iba o reklamách, ale je to aj o mediálnom obsahu. Ďalšia vec, čo sa chystá za ten upgrade, budete mať naozaj extrémne rýchly úložný virtuálny priestor. Čiže vy si môžete tam niečo nahrať a extrémne rýchlo, presne v takej rýchlosti, v akej máte internet, si to jednoducho môžete stiahnuť. Čiže nečakáte dlhú dobu, kým to stiahnete, kým to uploadnete alebo nahráte na ten virtuálny priestor. Jednoducho ide to veľmi, veľmi rýchlo. Takže o tom toto celé je. Ako vidíte, napríklad ja vám ukážem videá, ako to vyzerá. Sú tu napríklad možnosti dokumentárne, rozprávky a tak ďalej, funny video, zábavné videá, filmy. Poďme napríklad na tie rozprávky, cartoons, v dispozícii zatiaľ to všetko ešte len začína, je to maličko. Tam máte tu napríklad Pepka námorníka a vidíte, že za 86 multimediálnych alebo mediálnych bodov si to môžete získať, alebo toto až za 165, to preto, lebo je to farebné a tak ďalej a tak ďalej. Teraz si možno zadávate otázku, fajn, dobre, tak ja to teraz zaplatím a veľa ľudí do toho pôjde zdarma. Čo to pre mňa znamená? No, tí ľudia zdarma taktiež budú zarábať denné zárobky a budú môcť z tých denných zárobkov za pár dní, naozaj veľmi pár dní si budú môcť zakúpiť upgrade napríklad za tých $10. Čiže verte tomu, že vám skôr či neskôr do tej štruktúry padnú, keď si vy budete komunikovať. Hej. Takže v tomto smere je to zaujímavé. No, poďme na to, že čo ešte to všetko obnáša, aké sú tam príjmy, pretože to nie je iba o týchto príjmoch. Ja som robil marketingový plán, som preložil do slovenčiny a
tu vám aspoň ukážem, že máte 7 druhov príjmov. Social media bonus, multimedia bonus, friends bonus, čiže priateľský bonus, matching bonus, ktorý je od 20 až 100% je ten matching bonus. Unilever bonus, new position bonus, webinar speaker bonus, čiže za to, že robíte webináre napríklad, podľa ktorý vás spoločnosť platí a tak ďalej. Sú tam naozaj veľmi zaujímavé príjmy, veľmi zaujímavé bonusy a naozaj sa ten upgrade pre vás alebo pre tých ľudí, ktorí to myslia vážne, oplatí. Takže myslím, že tak skratke by som to vysvetlil, alebo by sme to mali vysvetlené. Ešte tak úplne v jednoduchosti poviem, ako sa píše. Napríklad tu je Heike Kleber, síce hovorí po nemecky, ale ja vám ukážem, že keď na ňom kliknem, tu vpravo sa mi objaví čatové okienko a môžem mu jednoducho napísať. Vidím, že rozpráva aj anglicky, aj nemecky, ale je z Nemecka. Tak mu môžem napísať, že hello, how are you? Odošlem a mám správu nejakú napísanú. Takže takýmto spôsobom si môžete získavať priateľov. Priateľov si vyhľadávate cez search for friends, toto vľavo hore. Ako zadávate nejaké príspevky, napríklad kliknete na upload files, kliknete na drop files to upload, alebo kliknete, vyberiete nejaké obrázky, nejaký pekný, zaujímavý obrázok, vyberieme napríklad tento. Vidíte, už je načítaný, za chvíľočku sa mi to objaví a môžete k nemu pridať text, alebo aj nemusíte, čiže už o tom mám pridaný, ale keď chcem text, no, napríklad niečo po anglicky, po slovensky, po česky, akokoľvek chcete. Klikneme na add text. A je to tam, wow, this is dream. Vidíte, je to tam napísané. Môžete si na to dať like a tak ďalej. Čiže jednoducho sa v tomto smere pracuje, je to úplne jednoduché. Taktiež môžete zdieľať nejaké, dáme ešte raz, môžete zdieľať link, nejaký svoj vlastný link, automaticky sa vám nastaví nejaký prehľad, čiže ak je to YouTube video, máte tam obrázok z toho YouTube videa, ak je to nejaká vaša stránka, tak sa vám tam načíta obrázok z tej vašej stránky, čiže sem dáte ten váš odkaz a sem dáte váš popis a cez share status jednoducho iba zdieľate nejaký text, niečo, čo napíšete. Potom tu máte v dispozícii, tu vám sa objavuje, že si vás niekto chce pridať medzi priateľov. Toto bude čoskoro v dispozícii, bude to sociálna sieť vlastne medzi všetkými, nejaká komunikácia, niečo celosvetovo v tejto sieti. Tu nám máte správy. Komunikoval som so zakladateľom FutureNet, budú k dispozícii presne podobné veci ako na Facebooku, siete, skupiny a tak ďalej. Veľa nových funkcií, naozaj tu bude toho neskutočne veľa. Preto hovorím, že je to nemecký a kvalitný projekt, pretože tu bude to naozaj veľmi veľa možností, čo budete môcť využívať. Oproti Facebooku to bude úplne o niečom inom a úplne iná trieda. Čo sa týka napríklad prezerania vášho vlastného profilu, buď kliknete na vaše meno, priezvisko, alebo vpravo hore, ak máte fotku, tak na vašu fotku a vidíte svoj profil. Tu si môžete zmeniť obrázok, zmeniť fotografiu a tak ďalej. Takže je to naozaj veľmi jednoduché a naozaj odporúčam začať konečne prechádzať z toho Facebooku, pretože ten Facebook, určite ste postrehli novinky, čo chystá, aké nezmysly voči nám a aj čo sa týka napríklad blokovania takýchto vecí, mňa už zablokoval na pár dní, niekedy dokonca mi aj zmazal účet na nejakú dobu, musel som ich prosiť, aby mi ho dal naspäť. Samozrejme, je tam najviac ľudí, ale akú to má pre nás ľudí, ktorí chceme napríklad podnikať budúcnosť, veľmi malú, nevidím v tom budúcnosť. A ako to má budúcnosť pre tých ľudí, ktorí bežne používajú Facebook a nepodnikajú, tak asi takú, že budú naozaj sledovaní a budú ich mať pod palcom nejaké
niekde vo svete. Takže prajem vám správne rozhodnutie, verím tomu, že sa pridáte. Naozaj je to veľmi jednoduché podnikanie. Upgrade môžete spraviť cez EgoPay, Perfect Money a odporúčam Netelere, čo je veľmi rýchla a jednoduchá peňaženka. Návody mám v iných videách, takže verím tomu, že sa zapojíte a že vás to nadchne, hlavne vďaka tým zárobkom. Takže držím vám palce, ešte raz správne rozhodnutie. Majte sa pekne.